Druhá májová nedeľa už takmer 3 desaťročia patrí u nás medzinárodnému sviatku Dňu matiek. Senior Dom Terézia pri tejto príležitosti pripravil 11. mája slávnostné podujatie. Pozvanie ako každoročne prijali predstavitelia mesta Holíč. Prítomným mamám, babkám či prababičkám vyjadril primátor úctu k ich náročnému poslaniu a poprial im radosť zo života a veľa pekných chvíľ naplnených zdravím a láskou. S blahoželaním k blížiacemu sa sviatku venoval kyticu kvetov riaditeľke senior domu Terézia Marte Tomčíkovej, ktorá tento dar prijala s vďakou aj za všetky obyvateľky tohto zariadenia. Symbolický darček v podobe básničiek, spevu a tanca odovzdali obyvateľkám domova vo svojom programe deti z materskej školy Lúčky z pracoviska na ulici Čabelku. Slovo mama zaznelo v programe mnohokrát a zaznelo aj z úst moderátorky programu Denisy Vyšváderovej. Jej slovami zaželajme obyvateľkám senior domu Terézia, nech ich stále obklopuje láska ich detí, vnúčat i pravnúčat, aby v radosti a zdraví mohli ďalej prežívať život, ktorému dali zmysel.